sa ešte posunie. Ty, aj ty, aj ty. Staví sa posunie. Máš takto. Prehraj, to je silný. Ale metri traja dobrý. Že ťahal detko repku. No som zvedavá, kto je silnejší. Položíme, nech je vesta na zemi. Nie, len vestu, vydržte. Jaj, Martina, ty zase organizuješ. Áno. Pripravení? Áno. Aj vy? Áno. Tak ťaháme. No poďme, ťaháme. Paľo, poďme. Hej. Tomáš málo bukiet zjedol dneska. No poďme. Výborne.